Rok 2025 bol pre nás skutočne prelomový. Poďme si ho spoločne opäť zrekapitulovať. Oslávili sme prvé výročie otvorenia našej pobočky v Žiline na Štefánikovej ulici, posunuli sme profesionalitu tímu na nový level, zefektívnili všetky interné procesy a stáli pri vás pri stovkách dôležitých finančných rozhodnutí. Ako pobočka sme dosiahli 100% rast a stali sa suverénnou jednotkou na Slovensku. A to všetko len vďaka vám. Spracovali sme pre vás viac ako 1600 zmluv. Asistovali sme vám pri 40 poistných udalostiach a zabezpečili sme vám poistné plnenie v hodnote viac ako 100 000 eur. Je to preto, že sme pri vás ako v dobrých, tak aj v tých ťažkých časoch. Tento rok sme spolu absolvovali viac ako 1000 stretnutí. A vyše 30 z vás sme pomohli splniť si sen o vlastnom bývaní v celkovej hodnote viac ako 3 milióny eur. Ďakujeme, že nám dôverujete pri veľkých životných rozhodnutiach. Spoločne sme v roku 2025 zainvestovali ďalších 1,5 milióna eur. Zažili sme spolu turbulencie na trhoch aj silné rastové mesiace. Vaše investície a dôchodky sme dostali cez hranicu 3 miliónov eur. Ďakujeme, že zverujete budúcnosť vašich financií do našich rúk. Ďakujeme za vašu dôveru. Šťastné a veselé Vianoce. Úspešný nový rok 2026 A zdravé financie Vám praje tým Simple a Žilina.